Vítajte po dueli FC Spartak-Trnava – MFK Košice, je tu relácia Trener odpovedá. Tradičným hosťom v tejto diskusnej relácii Trener odpovedá je trener futbalistov Spartaka-Trnava Jura Jarábek, opäť vítaj medzi nami. Ďakujem Marek, dobrý deň všetkým. Tú sériu po zápase z MFK Košice natiahol Spartak-Trnava už na 4 víťazstva za sebou. V tých 4 zápasoch iba jeden inkasovaný gól. Takže lepšie a lepšie, od zápasu k zápasu zrejme stále väčšia a väčšia spokojnosť. Tak samozrejme, keď, keď sa vyhráva, je, je, je fajn, je pohoda, chlapci získavajú seba dôveru a, a teda tešíme sa z toho a verím, že tú sériu natiahneme ešte, ešte na nejaký, nejaký ten dlhší počet. Košice šetrili niektorých hráčov pred odvetou semifinále Slovnaft Cupu Slovenského pohára, ale zrejme tento moment, keď tréner sa dozvie pred zápasom krátko, že nenastúpia možno niektoré kľúčové osoby v tom týme súpera, je to tak trošku zamotá hlavu na poslednú chvíľu. Tak priznám sa, že je to pravda, pretože celý týždeň sledujeme videá, chystáme sa na nejaké veci, čo žili, pardon, čo Košice hrajú, alebo teda každý super čo hrá a teraz príde predzápasová súpiska, je tam 6 nových mien aj keď aj tá obrana bola, bola prakticky stabilná. To od Kavka, Bašista, Ostojič, tie hrávali aj v minulom ročníku pravidelne. Nový brankár mladý a teda tá stredová formácia, plus teda Haskic a Devič, boli takisto zo základu. Ale tí mladí, samozrejme, nehovorím, že to bola nejaká neznáma, pretože mali nejaké ligové štarty, ale, ale vlastne, vlastne boli to úplne, úplne nejakí hráči, čo doteraz hrali Košice. Takže s týmto určite za, troška prekvapí, ale ja si myslím, že chlapci sa s tým vysporiadali, zareagovali že sme dobre, takže že sme ten zápas zvládli. Možno niekedy takéto ťahy ne nevyspytateľné zo strany supera e, môžu tých mladých hráčov, ktorí dostanú šancu, v tomto prípade v drese Košíc, ešte viac namotivovať a môže to byť nepríjemné, povedzme v tomto prípade pre Trnavu? Tak určite, ja si myslím, že tí, tí chalaní e, patria do kadra Košíc a nebolo to jednoduché, pretože vždy... Vždy tá motivácia aj u tých chlapcov je obrovská, keď, keď, oni idú do toho zápasu, že nemajú čo stratiť. Tréner Latal to spravil hlavne kvôli tomu dnešnému zápasu pohárovému odvetov s Ružom Berkom, takže tam tých starších hráčov ako Šinglár, Viazanko a Nová, ktorí už majú, majú, svoj vek, tak určite ich chcel pošetriť, ale ako som hovoril, títo, títo noví hráči a mladí hráči majú určite viacej ergajcu, čiže tí starí by sa možno aj v podvedomí šetrili a e, dôležité, že sme vyhrali, ale nemyslím si, nemyslím si že, že, to bol ľahký zápas aj napriek tomu. Košice ťahali riadnu sériu, ak zarátame aj tú remizu v Ružomberku v slovenskom pohári, sedem zápasov bez inkasovaného gólu. Trošku to tak aj mátalo v hlavách, povedzme, teba realizáku alebo aj hráčov? To je skôr motivácia pre každé mústvo tým, že, že nejaké, nejaké družstvo má táha sériu, pozitívnu sériu, nedostali góly. Takže určite to vnímali aj naši chalani, že, že chceli prekonať e, toho Košického brankára, čo sa nám aj podarilo. Ale musím povedať, že tie že Košice odolávali, aj keď sme dali gól v 30. minúte po strele, potvrdilo sa zase to, čo, to, čo som sa obával. Podobný zápas ako doma s Nitrou alebo s Dunajskou, aj keď sme hrali o jedno menej hra doplných, ktorá, ktorá, absolútne nám nesedí. My potrebujeme, potrebujeme družstvo, ktoré chce hrať futbal, ktoré je otvorené, aby sa nám otvárali priestory a tam, tam zase sa potvrdilo, že, že, na môj vkus teda sme málo strelali. Prehajdákali sme štandardné situácie, pretože tam, tam, nemáme fyzicky disponovaných hráčov na to, aby tie štandardky sme zvládali nejak lepšie. To znamená, tam je aspekt toho, že ten hráč by mal byť vysoký, samozrejme mal by byť hlavičkov a dobrý timing. Trénujeme to, ale neboli tam zle štandardky napriek tomu, ale teda e, go sme dali zo štandardky, vlastne po rohovom kope odrazená. Jani Chovanec to napalil, konečne niekto vystrel z tej druhej vlny a padlo to tam, čiže, čiže z toho pohľadu, ešte raz hovorím, víťazstvo zaslúžené, ale nerodilo sa ľahko. Tá Latalová taktika bola zrejme jasná, Košice sú známi, to sú dobrou defenzívou vyzeralo to od úvodu, že chcú hrať v Trnave na 0-0 potom, keď dostali gol, trošku to otvorili, ale vráťme sa ešte k úvodu zápasu. Až taký príliš nervózny sa nám možno dal, najmä zo strany Košic. Aj vy ste to tak vnímali na lavičke? Boli tam aj nejaké potičky v rámci tam. hostiúcej lavičky? Tam to bol jasný zámer, podobne ako v lete, keď prišli v tej horúčave. Prakticky oni nechceli ísť dopredu, oni len odkopávali lopty a vrelo to. To znamená, že tí chlapci boli namotivovaní, nabudení, počul som látala cez počas, kopal tam do dverí, čiže, čiže, tým chlapcom naozaj ich motivoval, nadával, oni chceli veľmi úspieť v Trnave, čiže sú, sú na také výťaznej vlne a tým pádom aj to celé družstvo je na výťaznej vlne. A bola tam potička, myslím, že úplne, úplne taká nezmyselná, tam, tam my sme mali vhadzovať aut, whisky, šiel zobrať loptu a látal mu ju odkopol. Jednoducho tam zahral také divadielko, potkol sa na tých fľašiach a teda skočil do whiskyho. Výsky to ustal, pretože e, ja som zásady, že tréner je pán trénera, nemá čo hráč absolútne reagovať na pána trénera, aj keď teda on, on tam, on tam možno, možno má nejak nárok väčší, ako ten hráč, ale teda výsky sa tam zdržal. Musím ho pochváliť, že tam neprišlo nejakej potičke alebo strčenie do supera. Potom následne dostal žltú kartu Tofilovsky, lebo tam prišli nejaké ústne prestrelky, ale to patrí k futbalu. A, myslím, že to vyriešil ten rozhodca žutou kartou, takže tie emócie tam, tam upadli. Ale, ale hovorím, z toho pohľadu tie košice naozaj boli nažavení a, a prišli, určite prišli do Trnaviny prehrať. Možno aj také divadielko Látal versus vyskočil, že sa poznajú z Olomovca. Mohlo to byť, že sa chceli ukázať? Či skôr to bol taký len emotívny súboj tam pri tej čiare asi? Tak neviem, neviem, či, či Whisky ešte hrával e, e, s Látalom. Neviem, to si nedovolím tvrdiť, ale, ale určite sa poznajú s Olomovčáci obidvaja, takže že tam mohla byť len taká, taká hecovačka. Nepýtal som sa s výskym, takže musím to zistiť. Ale teda, hovorím, patrí to futbalu tie emócie. Bolo vidieť, že teda ten zápas mal šťavu. A teda ja musím pochovať chlapcov hlavne za ten prvý polčas, že, že bol ten polčas aj dobrý, no chcelo to pridať druhý gól, aby bola tá väčšia pohoda. Ale, ale zvládli to teda, aj keď teda pri konci <kým> sa nám tam vloudili také dve chybičky, ktoré by sa nemali stávať, ale hovorím, treba chalanov pochváliť. A a ísť ďalej. Dobre, poďme k tomu golu ja Chovanca, 33. minúta. Tam sa ukázalo, že veľmi dôležité bude na to superáci strieľať, to sme už aj hovorili v tejto relácii teraz, zo stredných vzdialeností. Už predtým mali pokusy, myslím, že Erik sa bol, Patrik Čarnotá, napokon po Čarnotovej strele spoza za 16 bol roh, po ktorom teda padol ten vedúci gol, aj keď tečovaný, ale to zrejme platí, že treba skúšať, treba strieľať, nikdy nevieme, kto to tam stečuje. A súhlasím. Bola to situácia, keď, keď vlastne Jano robil ten prienik stredom hriska, vystrel, bol z toho rohový kop. A tie rohy trénujeme, naozaj sa im venujeme dosť, ale stále hovorím, že tam treba byť kreatívny. Môže byť nejaký signál postavenia, ale vždy treba zareagovať. Tam, tam dobre zareagoval. Ja som dokonca zakričal z lavičky na Jana, vypýtaj si tú lobdu, pretože tí, tí, košičania boli všetci vnútri v 16 a ono sa to pýtalo na tú spätnú tam ju dostala, teda vystrelil, bola z toho tečovaná, samozrejme po 16. Z toho padajú góly, ale tí hráči musia sami to vycítiť, mať zmapovanú tú situáciu pred tým, čo si dovolím, čo si nedovolím. A hlavne teda, keď som na tej výťaznej vlne a nebáť sa hrať, to je, to je, dôležité. Ale to je tá kreativita hráčov, ktorý, ktorý ťažko aj niekomu vštepovať, keď ho nemá v rodenu. Čiže tam, tam ten hráč musí byť hravý, musí byť, musí, nech sa hovorí, klamať, musí niečo robiť také, aby to supera prekvapil. Pretože keď to bude zviazané, zoškrtené, tak, tak ťažko potom tá kreativita môže byť. Jani Hovanec skôr taký sviatočný strelec, teraz mu to vyšlo aj za prispení, myslím, že Romana Procházku to tam bolo, a skôr je zvyknutý centrovať a pripravovať tie golové pozície. Dobre, poďme do druhého polčasu. Ešte prepáč, Marek, ešte k tomu Janovi Chovancovi, to je neuveriteľné. Keď prišiel do Trnavy, ja, som tu... ja mám rád štatistiky, a on mal, myslím, že 120 ligových zápasov Slovenskej lige a dovtedy dal jeden gól prišiel do Trnavy a už dal 3. To znamená, že ide hore, to znamená, že je úžasné, tretí gol dal. Takže na ten potenciál, čo on má techniku, neni, neni strelec, to súhlasím, ale len možno, že v hlave dostane tú myšlienku, chce, chceť vystreliť, nebáť sa vystreliť a môže byť z toho góly. Dobre, keď sme už pri Janovi, tak ešte chvíľku ostaňme teda pri ňom. E, veľmi dobre začal tú jesennú časť, aj keď prišiel v tej príprave, potom aj Julágu z veľmi dobré zápasy, aj tie góly dal potom trošku ako keby vyhasínal, no, čo sa s ním stalo. V nájar dokonca nebol ani v zostave 2 či 3 zápasy, taký reštart jeho a teraz klobúk dole, jak sa rozohral. Tak Jani je, je výborný futbalista, s, e, sú také obdobie, e, môže to byť samozrejme cez sezónu, že tá, tá športová forma sa neudrží na takej úrovne požadovanej. Čiže pokles športovej formy je úplná normálna vec. E, Jani si oddychol, odpočinul a teraz dostal nejaký nový impuls. Takže my sme radi a, a ja verím teda, že, že nám pomôže ešte v ďalších zápasoch takými výkonmi, ako podal teraz. Poďme do toho druhého polčasu, tých prvých 45 minút, jednoznačne lepšie držanie lopty, príhrávky, opäť dobrá medzihra v tom druhom polčase. Ako keby trošku sa to vytracalo? Čím to mohlo byť? Tak ako som povedal, hra doplných a stále, stále vlastne bez druhého gólu. Košice nechceli ani zastavu 1-0 vychádzať z, z tej, obranej ulity a presne som vedel, že čakajú na nejakú, na nejakú našu chybu alebo po prípade na nejaký break. Od nás to chcelo väčší dôraz 16, lebo tam, tam sme mali nejaké šance, nejaké štandardky. Kamilku sme čo ale bolo to málo a ono nakoniec, nakoniec tá chyba aj prišla a teda chvála Bohu nedali z toho gol. Ale tam my sa musíme poučiť, poučiť super, keď, keď, je na kolenách, treba ho doraziť, aby byť agresívnejší pretože tam boli dobré výkony, ale niektoré výkony, oni chalani vedia, my si to rozoberieme, neboli, neboli také, jak by, jak by mali im byť. Čo vlastne nechápem, pretože, pretože máme dobrú sériu, pozitívnu sériu, ľudia boli na, pozitívne náladení, čiže bol skoro vypredaný štadión, žilo to po každej dobrej akcii a, a to, to chce, to chce tak možno viacej vstúpiť na ten plyn, rýchlejšie sa začať hrať agresívnejšie. V niektorých prípadoch sme tam zbytočne opúšťali stred, román Roman s Kamilom Kuzmom vlastne. Tam, tam sa to nemôže stať pri tej po našej štandardnej situácii, vlastne čo mal aj Košice prvý ten break, aby, aby išli z odrazenej lopty prakticky do takého breaku, jak išli. Nehali sa uniesť, ale, ale zase je to o tom, o tom bránení. Ja hovorím, že dostávame, chvála Bohu, málo golov a naučili sa chlapci brániť, pretože od tohoto, od tohoto ide, tam, tam my sme prepadávali začiatkom sezóny, v dostupovaní, zdvojovaní, v osobných súbojoch je to dané typologicky, ale tí chalani sa učia a vedia teda, že to prepínanie dopredu dozadu musí byť 100%. Jedna vec je sa dostať po tú loptu a druhá aj dostúpiť z dvojica a ten osobný súboj vyhrať. Čo mu napríklad nebolo pri, tom, pri, to, pri tej, pri tej situácii, keď, keď eh, Sergio Grabež križoval tú sedmičku, neviem, neviem, jak sa volal ten chalan. A obišiel aj, aj, Kamila, aj Sergia a dokonca potom, keby Kubik. nebolo, Kubik, keby nebolo doba, tak, tak vlastne dá gól, ale tam musí byť jednoznačne to križovanie. na síra, čiže tam, tam už chyba bola v tom postavení a teda tá ďalšia chyba je v tom, že, že tam tí dvaja neukázali sa ako praví obrancovi, alebo tam to už musia zahasiť. Možno to otváranie strednej ihriska, čo spomínaš, Kuzma Procházka, nebolo predsa len v podvedomí v hlavách tých hráčov, že je 1-0, chcú zatlačiť toho supera nejakým druhým gólom, že dajme druhý gól, nebolo to tým spôsobené? Tam to bolo v poriadku, aj ten vstup do druhého polčasu, len mne chýbala väčšia hĺbka, to znamená zo dostupiť dostúpiť stopery, ale hovorím, stále tam bol taký, taký, ten strach z toho breaku, pretože oni nehrali len späť na branka, na, na bašistov. čo sme si povedali pri taktike nenehať bašistu nakopnúť, vlastne z toho bola nebezpečenstvo bašista nakopola z tých nejakých odrazených alebo za obranu, keď je v, v, v v tom, v tom nižšom postavení nejakého brejku sa obávali, čiže tam, tam on len nakopli, my sme to pozbierali a dobíjali sme košickú bránu, ale chcelo to, hovorím, možno niekedy aj viac do rizika, ak to bol Paťo Čarnota Parka, vyviez, do Soperov, vyviezť, vystreliť do naražečky krajom, takže to mi tam chýbalo, bolo to také, také bezúbe, tam jediný kreatívny hráč bol vlastne len Jani Vlasko a, a hovorím, iné by to bolo, keby sme dali druhý gol, tak verím, že tá, tá, tá ešte taká tá nervozita by z nich opadla, alebo strach o výsledok z aj keď hovorím chalanom, že nemusia mať strach nervozitu, pretože, pretože majú momentálne, sú na tej výťaznej vlne, majú pohodu, takže, takže ale ťažko do tých hlavno, niekedy je to tak, že ten, ten hráč tak chce, že, že niekedy to zbytočne zvezuje nohy. Ten druhý gól, možno aj dva, mal na kopačke Martin Mikovič. Naskočil do toho zápasu, aspoň ja si myslím, veľmi dobré. Mal tam dobré momenty. Škoda, že nedal gól. V tejto sezóne zatiaľ iba jeden. Možno by ho to tak psychicky pozbudilo. Mík je výborný futbalista. Ja som rád, že predložil kontrakt s Trnavou. Je, je, to, je to zlatý chlapec a, a dneska som rozmýšľal presne nad tým, čo ty hovoríš, pretože zase jedna štatistika. On, on jemu sa ešte nepodarilo dať viac ako dva góly v ligovej sezóne, čo je na útočníka zaražajúce, ale aj motivujúce, pretože mal by asi asi sa venovať aj pre nás, pre trénerov, individuálnym veciam, to znamená zakončenie, strelba z rôznych uhlov, e, nájazdy na brankára, čiže tam on musí získať sebavedomie a možno by sa mal aj, rozmýšľam nad tým, že ho natočíme, pustíme mu to a bude vlastne sa sledovať, kde robí chybu, čo je mohol urobiť lepšie, aby, aby to zakončenie bolo lepšie, lebo on sa do tých šancí dostáva, ale zahadzuje strašne veľa šancí. Aj tam mal svojou ponukou, dostal prihrávku, krásne nájazdy, možno mu chýbalo šťastie, možno centimeter, ale vždy je to o niečo o nejakom detaile, čo nedotiahne a preto, preto tie góly dáva. Aby sme ukončili tento zápas, celkovo zrejme s ním spokojnosť, aj keď možno by povedal niekto, že iba 1-0, ale pán Boh zaplatá každé tri body, ťažký super, defenzíva veľmi dobrá. Ale tak ono, ono vždy, vždy sa nájdú tí, tí kibici a povedia, však tak to malo byť, alebo takto malo byť, ale tie košice majú silu, majú, majú dobré družstvo a sú na dobrej vlne ja si myslím, že dneska ten Ružomberok to by mať veľmi ťažké v tej odvete. Takže z toho pohľadu my musíme byť spokojní s tromi bodmi. Dostali vlastne prvý gól a, a neprehrali, vlastne prehrali prvýkrát u nás. Takže, takže ja, ja si cením, alebo teda my si musíme ceniť a vážiť každý výsledok. Ty si videl na vlastné oči prvý súboj toho Slovna v v Ružomberku s Košicami 0-0. Čiže dvoch súperov si mal ako na tanieri, najskôr Košice, teraz teda Ružomberok. Najbližšie v nedelu sa Trnava teda predstaví v Ružomberku. Aj keď má možno takú hernú krízu alebo výsledkovú, zrejme ťažký zápas. Opäť to bude. Samozrejme, z toho pohľadu, že Trnava nepamätám si, koľko rokov nevyhrála v Ružomberku, ale už je to pekných pár rokov. Zase máme nejakú motiváciu, že chceli by sme tam úspieť a tento rok, chvala Bohu, tie, tie staré resty nám padajú. Takže ja by som bol veľmi rád, keby sa nám to podarilo. A určite ideme do Ružomberka s tým, že že tam chceme uspieť, ideme od zápasu k zápasu a, a teda ja si myslím, že sa pripravíme na nich tak, aby, to, aby sme im to stiažili čo najviac a ja verím teda, že pôjdeme, pôjdeme domov odtiaľ spokojní. Možno na odľahčenie otázka, denníky a médiá prinášajú čárov úspechu, Trnavy, tvrdia, že už vedia, v čom to je, že to je v príprave e, časti tej prípravy Miňa Ivanko, ktorý povedal, že pripravujú sa po vzore amerických vojakov, dokonca dnes priniesli, že tak ako amici sa pripravuje aj Trnava? Môže to byť trošku, či je to skutočne len tak na odľahčenie? Mám na mysli tú tabatu, tie fitness cvičenia a podobne. Tak chalani si museli určite na to zvyknúť, tie cvičenia je to náročné. Samozrejme, vždy je, vždy je to, to, najlepšie, čo je úspešné. Čiže, čiže ja hovorím, to, čo kto trénuje a vyhráva, tak asi je najlepší. Asi potom všetci chodia pozerať na tých, jak, jak to oni robia, čo robia. Takže my sme len radi, že sme začali vyhrávať a e, samozrejme hráč musí tomu veriť, čo robí, že je to dobré, pomáha mu to a, a tým pádom sa zlepšuje. Takže asi toľko k tomu. A tie médiá vždy vedia dopredu, že čo je asi dobré. Takže to, to, je. Hovorí sa, že po víťaznom zápase sa toho príliš nemá meniť. zostanú tieto cviky aj v tomto týždni. Má ich naplánované, Miňo Ivanka? Tak naše tréningy sú myslím pestre, tam, tam, je všetko smerované hernou formou, ale vždy raz do týždňa robia tú silu. Neviem, čo si Milan pripravil na zajtra, ale ja si myslím, že on si vždy niečo vymyslí a pripraví. Tento týždeň myslím, že tam bude troška pliometrickej síly odrazovky. Takže určite sa hráči nebudú nudiť. V závere týždňa to sme už spomínali, hra Spartak v Ružomberku v nedelu. Na Veľkú noc zrejme príde aj veľa, veľa divákov. Ako bude vyzerať záver tej prípravy Istá sa aj nejaké po prípade sústredenie. Berieme to úplne vážne, ten zápas. Samozrejme, rozmýšľame nad sústredením, že vycestujeme skorej, ale troška ma, brzdí fakt, že hráme až večer vlastne. Teraz to posunuli, som sa dozvedel, že hráme až 17.30 nedelu. Takže uvidíme, či pôjdeme prespať, alebo pôjdeme na deň zápasu, takže to zvážime, ale Zase bola by to výhoda, pretože napad na nadonovalo, možno by sa chlapci troška zasankovali, takže <supra> v sobotu uvidíme, aké bude počasie. Taký relax možno by im prospel. Juraj, no. ďakujem pekne za návštevu opäť v tejto relácii. Nech sa darí v Ružomberku. berku. Pekný deň. Ďakujem, ďakujem pekne. pekne. Vážení televízny diváci, ďakujem aj vám, že ste si opäť našli čas a sledovali ste Spartak TV pri ďalších reláciách. Dovidenia.